Niekto zomrie. Viete, kto zomrie? Tradičný web, ako ho teraz poznáme. V poslednom období ste si mohli všimnúť AI. OK, už 7 sekúnd som to nepovedal. Nový rekord. Ale AI úplne zásadne mení spôsob, ako ľudia využívajú internet. Z môjho pohľadu, respektíve, toto sú nejaké čísla. A oni hovoria to, že z top 10 najväčších stránok sveta 9 z nich prepadla návštevnosť za celý minulý rok. Toto je konkrétne štatistika za minulý rok september a za jeden mesiac sa prepadla návštevnosť napríklad YouTube o nejakých 5,6%. A jediný web, ktorý rastie, je ChatGPT, ktorý by sa dal kategorizovať ako nejaký AI web. No a toto z môjho pohľadu spôsobuje, že úplnú transformáciu biznisu a rozhodovania, ako zákazníci uvažujú nad nákupom. Ja som v e-commerce vyše 20 rokov a dalo by sa povedať, že toto je najsignifikantnejšia zmena za tých 20 rokov. No a čo je ešte na nej ďalšie signifikantnejšie, je, že ako rýchlo sa deje. A súvisí to aj s dnešnou dobou, že proste tie inovácie v súčasnosti sú omnoho rýchlejšie distribuované. Toto sú nejaké štatistiky, že ako rýchlo sa podarilo týmto službám dosiahnuť 100 miliónov užívateľov. Čiže každým rokom sa to zásadne zrýchľuje. Taká možno úplne zásadná inovácia, automobily, ktoré nahradili pohon na koňoch, tak tá inovácia sa distribuovala do sveta desiatky rokov. Naopak ChatGPT dosiahol 100 miliónov užívateľov za dvojmesačné obdobie. No a ešte extrémnejšie je to za mňa z OpenClaw. OpenClaw je autonómny AI agent a on dosiahol úplný extrém, čo sa týka repozitárov na GitHube. GitHub je taká sociálna sieť pre vývojárov. No a on v priebehu pár hodín získal úplný rekord v počte hviezdičiek na tejto sociálnej sieti pre vývojárov, kde si mohli stiahnuť daný model. No a toto je taká predikcia od firmy SEMrush, že ako by sa mala vyvíjať návštevnosť z tradičného organic searchu, čiže to, čo napíšete v Google do hľadáčika a nekliknete na reklamu a navštívite web stránku zadarmo. No a ako by sa mala vyvíjať návštevnosť z AI-ok alebo tzv. LM modelov alebo ChatGPT, Gemini, Claude. Čiže budúci rok by mala tá návštevnosť už, respektíve budúci, ale rok na to, predbehnúť návštevnosť z Google. No ale čo je za mňa ešte podstatnejšie a čo si určite treba pri tejto informácii uvedomiť, že návštevnosť vám nezaplatí faktúry. Faktúry vám zaplatia peniaze a treba sa pozrieť tam na ďalšie dve metriky a tým je konverzný pomer. Toto sú dáta konkrétne z našej firmy. No a my máme konverzný pomer z AI nástrojov na úrovni 4,75%, čiže takmer zo 100 návštevníkov takmer 5 u nás nakúpi. No a keď sa pozrieme na organic, na celý content, čo robíme, tak je to len 0,06% a organický zásah na e-shop je to niekde na úrovni 2,4%. Vedľa som hodil štatistiku zo Selmos, že aký je benchmark vo svete, ale je to akoby nepomerný rozdiel, že nie je to iba o návštevnosti, ale o tom, že kto spraví objednávku. No a potom ďalšia vec, čo som si všimol vo svete, čo sa dosť rieši, je, že špeciálne na vysokokonkurenčných trhoch ako USA alebo UK, tak ľudia strašne riešia customer lifetime value, že tam je tak hyperkonkurenčné prostredie, že tie e-shopy v prvej objednávke na tej objednávke prerábajú a musia si to odôvodniť cez to, že príde aj druhá, aj tretia a ďalšia. No a takto som sa pozrel na to aj u nás. A najprv som tu chcel dať absolútne hodnoty, a potom ma napadlo, že to z pohľadu konkurencie nebude úplne ideálne publikovať, tak som to anonymizoval spôsobom, že priemer z našich 36 kanálov, odkiaľ nám prúdi návštevnosť, je X. No a z Google Organic je životný cyklus zákazníkov o 10% vyšší, ako je to X. A životný cyklus návštevníkov z AI je 54% vyšší. To znamená, že AI-ko viac menej tak presvedčí tých zákazníkov na nákup, že oni vykonajú o mnoho viacej ďalších objednávok, že tak mu aktuálne dôverujú ľudia. Toto sú naše interné dáta, ale videl som svetové benchmarky, ktoré majú podobnú trajektóriu alebo podobné čísla. No a
Tým pádom my sme za minulý rok, keď sa pozrieme úplne na štatistiky, prišli o 1 000 000 návštevníkov z webu. Čiže ako som ukazoval to prvé číslo, že návštevnosť všetkých obsahových webov padá, tak bohužiaľ prišli sme o nejaký 1 000 000 návštevníkov a približne 600 objednávok, ale získali sme minulý rok nejakých 35 000 eur tržieb z LLM nástrojov s o mnoho vyšším konverzným pomerom a väčším životným cyklom zákazníkov, čiže o mnoho viac peňazí sme v úvodzovkách na tomto shifte z môjho pohľadu získali. No a bude to ešte horšie. Toto je štatistika z UK trhu, kde sa porovnávali 4 také najväčšie firmy z oblasti functional food. No a za mňa je úplne šokujúce, že tam platí v tom AI, že víťaz berie všetko. V kontexte toho, že tá najväčšia firma MyProtein zhltla nejakých 75% trafiku, čo absolútne tak nefunguje Google Organic. Ten Google Organic je podľa kľúčových slov o mnoho viacej distribuovaný naprieč konkurenciou a potom môžete pozrieť, že zvyšní traja hráči z top 4 získali len 25% návštevnosti, čo je za mňa, že extrémna konsolidácia trhu, keď ako štandardne vo veľa sektoroch má líder na trhu okolo 10% podiel, nie 75%, že keď niekto má 75% podiel na trhu, tak už je skôr chápaný ako nejaký oligopol než štandardná firma. No a toto sú ďalšie štatistiky, ktoré ukazujú, že ako fungujú tieto veľké jazykové modely, že majú veľmi silné preferencie uprednostňovať vo výsledkoch firmy, ktoré sú líder na trhu. Čiže firmy, ktoré majú možno najviac zmienok, najviac referencií, najväčší trhový podiel, tak štandardne, alebo z môjho pohľadu, týmito modelmi získajú ešte väčší trhový podiel. Že v tom AI z môjho pohľadu platí, že víťaz berie všetko. Že keď ste proste dobrá firma vo svojej kategórii, tak nejaký ChatGPT vám pošle ešte viacej návštevníkov a zoberie ich pravdepodobne tým menším firmám. No a na základe toho si myslím, že keď sa pozrieme na počet firiem, takže 99% e-commerce firiem môže na základe toho skrachovať. Špeciálne na slovenskom trhu, kde tie firmy sú relatívne malé a aj veľmi ťažko konkurujú v svetovom alebo v nejakom medzinárodnom globálnom prostredí. No aby to nebolo len také negatívne, máme tu aj riešenie. No a tým riešením je, že čo myslíte, čo vás ochráni, keď sa pozrieme na AI ako nejakého terminátora a s obrovskými petabajtmi dát a s extrémne drahou infraštruktúrou, tak v tomto porovnaní vaša firmička vyzerá len ako nejaká takáto bábika, že čo by vás mohol zachrániť pred AI? Áno, tušíte správne, je to AI. No a ako to konkrétne myslím, tak ja som toho názoru, že čo sa nedá zmerať, to sa nedá riadiť. Čiže toto je nejaký veľmi ľahký draft reportingu, aký som si spravil ja pred pár mesiacmi v Google Spreadsheets. A z môjho pohľadu je veľmi vhodné merať skóre umiestňovania sa v kľúčových promptoch pre váš sortiment. Čiže my sme sa pohrali s našimi dátami, dali sme si vygenerovať prompty, kde očakávame, že pod danými promptmi budú užívateľia sledovať, respektíve nakupovať náš sortiment. Zároveň si sledujeme vývoj a takýto reporting sa nerobí úplne ľahko kvôli tomu, že tým, že my sme medzinárodná firma, tak potrebujeme simulovať IPčky zo zahraničia, lebo veľa ľudí si možno neuvedomuje, ale tá IPčka má dopad aj IPčka na výsledky z chatu GPT. A ďalšia vec, čo ma dosť prekvapilo, že veľa ľudí si neuvedomuje je, že vy keď zadáte aj 5 krát ten istý prompt, tak máte 5 krát iné výsledky. Že preto sa štandardne tento reporting robí spôsobom, že sa používajú na to tooly, ktoré robia tzv. Runy. My to robíme tak, že posielame prompt na 10 ránov, to znamená, že náš taký vlastný naprogramovaný tool 10 krát napíše ten istý prompt a zmerá, ako často sa vyskytujeme v danom prompte. A toto si sledujeme, ako sa to vyvíja. No a samozrejme, určite by som odporúčal sledovať aj štandardné metriky ako tržby z AI, prípadne ten životný cyklus a na začiatku, kebyže úplne začínate s AI-kom vo vašej firme, že chcete sa umiestňovať v čete GPT, tak z môjho pohľadu je tam aj jedno KPIčko celkový kráľovaný obsah. Čiže z môjho pohľadu taký prvý krok, keď si už nasetapujeme nejaký reporting je,
že potrebujeme spraviť tzv. Technickú analýzu webu. To znamená, že ideálne aj v tomto vám vie pomôcť AI. Viete si napísať rôzne prompty, zanalýzuj mi tento web, čo na ňom nie je dobre spravené, ktorým, dajme tomu, robotom blokujeme prístupy. A za mňa taká najkľúčovejšia vec na úplne ako prvý krok po reportingu by malo byť, že dať prístup k robotom rôznych AI nástrojov k všetkému obsahu, ktorý chceme im dodať, čiže čo je väčšinou o mnoho viac. A toto si myslím, že je jedna z najčastejších chýb e-shopov alebo aj obsahových webov, že uvedomujú si tento shift alebo blokujú prístup robotov na ich web. No a ďalej, keď ideme do ešte väčšieho detailu, tak potom je tam veľké množstvo takých technických nastavení, ktorých možno ako vy ako nejakí zakladatelia alebo marketéri úplne nemusíte rozumieť, ale veľmi ľahko vám to vie vysvetliť rôzne AI typu Claude. No a taká podľa mňa ďalšia zásadná zmena je, že my sme roky uvažovali nad tým, že tvoríme obsah podľa kľúčových slov, že tvoríme videá podľa kľúčových slov, ale to AI miluje odpovede na otázky. Čiže my keď uvažujeme nad tým, že aký budeme robiť obsah aktuálne, tak nad tým uvažujeme, že rozanalizujeme všetky dáta, čo máme a snažíme sa vygenerovať veci, ktoré najviac trápia zákazníkov a tvoriť obsah ako odpoveď na často kladenú otázku. No a to mi nedá nespomenúť ďalšiu zásadnú vec a to je, že tá konkurencia v online prostredí a v tvorbe obsahu sa že extrémne stupňuje a súvisí to primárne s ďalším AI a tým je natívny AI dubbing. No a toto je taká štatistika jedného českého youtubera, ktorému sa podarilo za nejakých 15 rokov jeho kariéry nazberať 1,3 milióna subscriberov na YouTube a následne za nejaké dvojmesačné obdobie získal ďalšie 2 milióny odberateľov. A súvisí to primárne s tým, že on si prepol svoj YouTube kanál na možnosť natívnym AI dubbingom dané videá pozerať v nejakých približne 15 jazykoch. No a v súčasnosti sú približne 2% YouTubeových videí týmto natívnym AI dubbingom preložených do vyše 10 jazykov. A to znamená, že obdobný systém funguje aj na sociálnych sieťach, ale primárne z angličtiny. My tým, že častokrát tvoríme obsah v slovenčine, tak si to že vôbec neuvedomujeme, že aké sú v súčasnosti možnosti, že niekto v USA môže vytvoriť video v angličtine a samotná platforma, samotná sociálna sieť mu môže toto video prepnúť do 15 jazykov. A ja si myslím, že do pár rokov je dosť možné, že keď budete konzumovať obsah cez sociálne siete a platformy, ani nebudete vedieť, aký je zdrojový jazyk. A bude vám možno sa zdať strata času si to vôbec pozrieť, že ten tvorca v akom zdrojovom jazyku to robil. No a to z môjho pohľadu spôsobuje, že extrémnu hyperkonkurenciu na obsahu, že vy keď začnete teraz robiť obsah, tak v podstate si AI-ko zberá obsah vo všetkých jazykoch a za všetok obsah, čo sa vytvoril na internete, čiže to spôsobuje tak veľkú konkurenciu, že vy keď teraz napíšete triliónty obsah o tom, že ako si vybrať proteín, tak o tom už bolo vo všetkých jazykoch veľa napísané a za mňa fungujú hlavne dve prístupy. Jeden, ktorý my aplikujeme, je content gaps cez nejaký extra obsah, ktorý nikto nemá na internete. Čiže obohatiť internet o úplne nové dáta. Čiže napríklad na našom webe za posledné obdobie pribudla taká sekcia na produktovom detaile, kde uploadujeme laboratórne testy našich produktov. To je úplne unikátny obsah. My toho máme, že extrémne množstvo, lebo tých testov robíme tisíce, ale tie neboli na internete. A toto je vec, ktorá veríme, že pomôže nášmu obsahu, hlavne kvôli tomu, že je to obohatenie internetu o nové dáta. Potom je tam druhý spôsob, content gap na trending obsah. Čo to znamená? Tak napríklad za mňa vo fitness industry teraz najextrémnejšia zmena za posledné obdobie je, že približne 20% populácie USA je podľa rôznych štatistík na Ozempiku. Približne 3% UK je na Ozempiku a v Európe je to úplne zanedbateľné percento. Ale to je ako keby úplne nová vec, respektíve, nie na Ozempiku, ale GLP-1, čiže tej kategórii tých produktov, o ktorej je Ozempik. No a to spôsobuje, že tí ľudia riešia problémy okolo tejto témy, že napríklad ten Ozempik môže spôsobovať psychologické problémy, nejaké zdravotné problémy, rýchly úbytok svalov. No a to sú úplne nové témy na internete, ktoré doteraz neboli zmapované. No a toto si myslím, že je príležitosť pre nás ako tvorcov obsahu obohatiť internet o nové témy, po ktorých vznikol iba teraz dopyt a ešte o nich neexistuje veľa obsahu na internete. No a potom tá tretia možnosť, tá najťažšia, je robiť, že extrémne high-endový content v angličtine, ktorý je konkurencieschopný v globálnom prostredí. No a za mňa tak celkom zaujímavá vec, že čo si myslíte, čo je chutnejšie? Coca-Cola alebo Pepsi-Cola?
Kto je za Coca-Colu? Kto je za Pepsi-Colu? Tak chutnejšia je RC Cola. Toto vyšlo na základe slepých testov a RC Cola je Coca-Cola, kolový nápoj, ktorý má aktuálne v USA trhový podiel 0,3%. Coca-Cola má nejakých 46% za minulý rok v USA a Pepsi-Cola nejakých 19%. No a čo to v praxi, prečo vám hovorím o týchto Coca-Colách, tak je to, že RC Cola sú priekopníci blind testingu. Čiže akoby je to firma, ktorá v 40. rokoch minulého storočia spropagovala slepé ochutnávky. Čiže oni sa strašne zamerali na to, aby mali najchutnejšiu kolu na trhu a myslím, že niekedy začiatkom 90. rokov mali približne 7% podiel na trhu. No a keď sa pozrieme na pricing, tak daná kola nie je len chutnejšia, ona je lacnejšia. Ale väčšina ľudí si myslí, keď vidí značku, že chutnejšia je Coca-Cola, chutnejšia je Pepsi-Cola, lebo s tým má spojené nejaké emócie, má s tým spojené nejaké očakávania a sú ochotní si priplatiť za menej chutnú kolu, s ktorou majú spojené nejaké emócie. No a toto si myslím, že je relatívne zásadná zmena, že AI agenti si nie sú ochotní priplatiť za kolu, s ktorou majú nejaké emócie. Toto sú open call boti, ktorých máme u nás na firme. No a celkovo sa hovorí o tom, že ten e-commerce by mal časom skonvergovať k modelu, kde za ľudí častokrát nakupujú boti. Čiže ľudia dajú iba nejaké svoje požiadavky, tí boti vedia dosť veľa o užívateľoch a následne dokážu zrealizovať nákup a doručiť produkt. Akurát tí boti majú na prieskum o tom, že čo je najracionálnejšia kúpa, extrémne množstvo v úvodzovkách kapacity. Alebo dajme tomu času. Je to ekvivalent, ako keby vy ste si išli kúpiť Coca-Colu a dali do toho 10 rokov prieskumu, že ktorá kola je najlepšia, tak takto nejak vyzerá nákup koly cez open call botov. No a to z môjho pohľadu môže zásadne zmeniť trh. Že ja si myslím, že agentic commerce sa dosť približuje dokonalej informovanosti zákazníka. Ja som študoval ekonómiu a tam sa hovorí o tom, že je taký abstraktný pojem dokonalá informovanosť zákazníka a to presne hovorí, že pri dokonalej informovanosti zákazníka pravdepodobne, ak človek ak má na výber Pepsi-Colu, Coca-Colu a RC-Colu, ktorá je lacnejšia a chutnejšia, tak pravdepodobne by preferoval tú RC-Colu pri dokonalej informovanosti. Ale to je iba teória, proste to sa v praxi že vôbec nedeje. Ja si úprimne myslím, že autonómni AI agenti spôsobia, že ten zákazník sa posunie o mnoho bližšie k danému systému nakupovania, že bude robiť naozaj že informované rozhodnutia. No a čo si myslím, že čo v tejto oblasti je dôležité, tak automatizácia. Toto tu na ľavo, čo vidíte, tá kocka, tak niektorí, ktorí to nepoznáte, tak je to grafická karta NVIDIA H200. No a ja som strašne fanúšik lokálnych AI modelov. To znamená, že ja si myslím, že budúcnosť tých chatov GPT a tých kódov je, že každý bude mať na lokále, na nejaké veľmi silné, respektíve každá firma bude mať na lokálnej infraštruktúre rozbehnutý vlastný hardware a nebude ako platiť za online tokeny, ktoré sú o mnoho drahšie. V našej firme takáto karta, grafická karta, nechcem tu frajerovať, ale stojí 45 000 eur. A má u nás návratnosť pár mesiacov, že to sa proste hneď vráti, keď nemusíme platiť za online tokeny. A potom ďalšia taká signifikantná inovácia posledných rokov sú za mňa humanoidní roboti. No a ja poznám firmy, ktoré to testovali na logistiku a na všetky možné fyzické operácie a proste technologicky tam nie sme. Proste sa prehrievajú, nevydržia toho dlho, nemajú veľkú nosnosť a podobne. Ale to je tiež iba asi otázka času, že kedy tam budeme. Ja si myslím, že tieto dve inovácie dosť zásadne zefektívňujú firmy. Na druhej strane, myslím si, že zákazníci sa extrémne rýchlym spôsobom približujú k dokonalej informovanosti firmy. No a toto si myslím, že je extrémne dôležité si zohľadniť a ja si myslím, že 99% e-commerce na základe týchto inovácií môže zomrieť. Cieľom je patriť do 1% adaptabilných firiem.